Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Dnes si rozvieme chrbát, zadné ramena a biceps. Pre viac takýchto videí odoberaj a sleduj tento kanál. Hlavne nezabudni šerovať. Tak ako aj predtým, alebo ako stále, začíname tréning dynamickou rozcvičkou a poďme to rozohriať. Začíname prvým cvíkom, tým je sťahovanie hornej kladky madlom s jednou rukou pod matom a v podstate prvá séria bude opäť super pomalá, 6 opakovaní, 5 sekúnd hore, 5 sekúnd dole. Dole sa snažíme vždycky maximálnu kontrakciu. Progresívne preťaženie, preto sa snažím každý tréning či už pridať jedno opakovanie naviac alebo nejaké kilo váhy naviac. Druhá séria bude vlastne pracovná séria, kde pôjdeme maximálne 15 opakovaní a poriadna kontrakcia dole. Pôjdeme na tretiu pracovnú sériu. Podstata tejto série je, že prvé opakovania zrobíme maximálne 12 až 15 opakovaní, druhá sa o niečo menej zhodí a robí sa vlastne dovtedy, pokiaľ udržíš techniku pod kontrolou. Druhým cvikom bude priťahy na dolnej kladke s týmto adaptérom a vlastne zamerané to je na ruku chrbta. Prvá séria bude opäť super pomalá, 5 sekúnd k sebe, 5 sekúnd od seba a 6 opakovaní. Dôležité je nastaviť si tento stepper vyššie, ako je táto tyč, keby sa vám švikli nohy. Pôjdeme na prvú pracovnú sériu, 12 až 15 opakovaní, opäť 2-sekundová kontrakcia vzadu. Glukóza počas tréningu nesmie chýbať, intra-workout. Ideme tretiu sériu pracovnú, bag of set. 12 opakovaní, zhodíme o niečo menej. A stále jednoducho vykonávame sériu dovtedy, pokiaľ je technicky správne. Pôjdeme na tretí cvik. Tým je priťah dolnej kladky. Opäť jednoručne s madlom. Prvá séria, 6 opakovaní, 5 sekúnd k sebe. 5 sekúnd od seba. Ideme na prvú pracovnú 8 až 12 opakovaní. Opäť s kontrakciou 2 sekúndou vzadu. Druhá pracovná séria, tretia séria celkovo. Opäť 2-sekundová kontrakcia vzadu, 12 až 15 opakovaní a opäť trošičku zhodiť a zničiť to. Takže máme tu pripravený tretí cvik.
priťahy na toto smyslovom stroji, predklone, izolovanie, prvá séria, 6 opakovaní, 5 sekúnd hore, 5 sekúnd dole. Prvá séria, pracovná séria, 12 opakovaní a taktiež maximálna kontrakcia hore. Pôjdeme na druhú pracovnú sériu, kde je opäť pekelná séria, 8 opakovaní, 15 sekúnd pauza, maximum 15 sekúnd pauza a maximum. Trinásť, štrnásť, pätnásť. Posledným cvikom na chrbát bude pullover taktiež izolovaný na tejto lavičke. Dve série, 15 až 20 opakovaní. Čisto napumpovať. Takže jeden cvik, v podstate iba jeden cvik na zadné ramena, nech je poriadny 3D tvar. Dve série, 15 opakovaní. A dole sa snažíme podržať 2 sekundy. Poďme na druhú sériu, opäť 15 až 20 opakovaní. A dole, dvojsekundová kontrakcia. Na záver máme biceps, dva cviky. Prvý cvik je bicepsový zdvih na dolnej kladke. A snažíme sa držať lakeť za telom, nedávať lakeť pred telo, nevyťahovať ju, jednoducho mať spustenú za telom a sústrediť sa na biceps. Opäť pôjdeme len dve série, každá séria 12 až 15 opakovaní a snažíme sa, ako hovorím, plnú alebo maximálnu kontrakciu v tom bicepse. Posledný cvik, kladivový bicepsový zdvih na opäť protismernej kladke. Prvá séria, 6 opakovaní, 5 sekúnd hore, 5 sekúnd dole. Ideme na prvú pracovnú sériu, 10 opakovaní, ťažká váha a maximálna kontrakcia hore. Môžeme ísť na tretiu sériu, to bude vlastne triple dropset, takže budeme zhadzovať dvakrát a všetko pôjdeme, 10 opakovaní. Na programe sme mali ďalší objemový tréning, bol chrbát, zadné ramena a biceps. Tréning máme vlastne za sebou a môžeme ísť regenerovať a rásť.